Správy televízie Severka. Železnice Slovenskej republiky oznamujú cestujúcim, že sa na trati Turzovka Makov do 13. októbra budú realizovať výlukové práce, ktoré budú mať za následok dočasné vylúčenie osobnej železničnej dopravy. V dôsledku výluky bude na úseku Turzovka Makov železničná doprava nahradená autobusmi, ktoré budú premávať od železničných zastávok. V náhradnej autobusovej doprave nie je k dispozícii preprava bicyklov a imobilných cestujúcich. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.